Nachádzame sa na pôde štátneho konzervatória v Bratislave s mojimi kolegami Ľubicou Čekovskou a Braňom Kostkom. Vyberáme 10 najlepších, ktorí sa prihlásili do projektu Viva ulica. Casting sa môže začať. Také podozrenie, že sa nám tu trošku tak ako predváza. Som hudobník, takže sa musím predvázať. Že vy svoje líčka vždy červené máte. Tie vysoké soprány, ja som z toho šokovaný, ja že v takýchto podmienkach ja som celý, že škeril. Ja si myslím, že to je veľmi solidný potenciál, čo máte v rukách. Stepping out with my baby. Fantastické, výborná energia, to je taká pohodová. Boli by ste ochotní spracovať nejakú klasickú hudbu do vášho repertoáru? Čo? Samozrejme. No, mne sa váš prvý zdá byť veľmi kultivovaný. Tvoje pavúčie prsty. No, to sú riadne prstiska, no. Zaujímavé improvizácie. Ja osobne už mám jasno v tom, kto bude hrať v lete v uliciach Bratislavy. A o výsledkoch vás budeme informovať na facebookových stránkach Slovenskej sporiteľne a festivalu Viva muzika.